Áno, prvá adeptka. Co se blíží, ako... To vyzerá, že má praxe zo strip clubu. Oj, silné číslo. Silné číslo. Ďakujeme pekne. Voilà. Adeptka, takzvaná tanečnice Kitty. Kopačky, ľava, práva. Áno, to je trojitý odpichnutý Ritberger. Výborne, číslo ako Rob, look at you. Škoda neangažovať ďalšia tam. Look at that. Áno, prichádza ďalšia známa z našich filmových platien. Dobre ste, babi. Nádhera. Ďalšie číslo. Look at that. Shaky booty, shaky. Voilà. No, jemná chôdza, baletizmus. No, ešte nakoniec nejaké pasáže tu máme ako vystrihnuté z koláže. Ďakujeme, super. Bravo. A máme tu jednu z mladých hviezd. Taký vabank, vlasky. Áno, nežná chôdza. Výborne. A máme tu ešte jednu adeptku, ktorá sa rozbeje, pekne, ruky, Abdalá, huala, papady, bravissimo, devča. Všetci berem, všetci.